Pekne vás vítam pri sledovaní môjho ďalšieho videa. Som veľmi rád, že som si mohol vyjsť opäť do lesika, kde vám ukážem založenie ohňa pomocou kresadla. Konečne som sa k tomu dostal a som naozaj rád. Ale skôr, ako sa tak stane, tak si prejdem trochu les. Popozerám sa po nejakých hubách, či sa nám opäť niečo pošťastí. Dúfam, že niečo nájdeme a tak budeme mať všetci z toho pekný zážitok. Čudné muchy tu lietajú. Jedla bedľa. Ďalšia bedlička. Takže opäť sa nám vydarilo takýto dubaček. Ale to je normálne. Pekný hríbiček. Zoberieme si hríbiček. Opäť sa mi oplatilo ísť do lesníka. Rastlinky okúšané, lamané. Škodia pásť. Tie zelené rastlinky, to všetko sú okúšané rastlinky. Ako keby niekto prišiel a skosol. Skosil. Šťavnaté rastlinky. Zvieratka majú veľmi. Pozrite, čo sa tu deje počas noci, alebo počas rána, alebo počas večera. Zapadne slnko, tu musí byť divokčina. Tam sú nejaké lúky.
vidím nejakú húbku. Len nie takú, ako ja hľadám. Ako som vám už slúbil, dnes vám ukážem, ako si založiť oheň pomocou kresadla. Je to najjednoduchší spôsob a keď si už nájdeme takúto húbku a chceli by sme si ju upiecť, tak si samozrejme musíme urobiť nejaký ohníček. Je to najjednoduchší spôsob. Ešte jednoduchší sú zapálky, použiť zapálky alebo zapalovať. Kresadlo je taký spôsob ako spôsob. K tomu som si pripravil takéto paperie z rastlín, ktoré si môžeme zaobstarať niekde pri vode alebo z nejakých stromov. Potom brezovú kôru. Pre ukážku som zobral aj servítku, ako to bude fungovať. Mám tu kúsok kartónu upravený tiež metodou, ako je pyrolíza, takže kartón upravený pyrolízou. Potom tu mám prachnovec, tiež upravený vyluhovaním. Keď si zakladáme oheň, vždy si musíme pripraviť nejaké razdie, také tenšie. Ja teraz tu oheň nebudem robiť, to je len na ukážku, pretože sa budem chcieť popozerať po nejakej zveri a by som tu dymil a to by zver zacítila a odišla by niekam preč. Ako vidíte, mám túto paperie z tých rastlín, jemnú brezovú kôru, tu úplne vrchnú, kúsok takého kartónu upravený, tento kartón je upravený pomocou tej pyrolízy, slúby prachnovec, z toho sa bude robiť prachno, kúsok servítky. Takže si skúsime zapaliť najprv servítku pomocou toho kresadla. Hovorím, je to jednoduchý spôsob. Jedna taká finta, taká dobrá osvedčená finta, je si nastrúhať z toho kovu trochu a zapaliť. Potom sa nám chytí a už nám to horí. Už by sme vedeli priložiť listie. Keby nebolo vlhké, tak by sa nám chytilo, ale je vlhké. No a už potom môžeme špekulovať ako ďalej, hej, draždie, suchšie alebo tak. Takže ste videli, servítka sa nám chytila veľmi ľahko. Ďalej môžeme použiť takýto kartón. Tú prípravu toho kartónu si budete môcť pozrieť v ďalšom videu alebo vo videu, ktoré pripravujem. Tiež si zoberieme kúsok takého kartónu. Môžeme si ho rozlamať. On nie je schorený, ale je uhoňatený. Stačí prísť len pár iskier a už sa nám to chytilo. Už len rozkúkať. Už by sme mohli pridávať brezovú kôru.
Proste tak, zapalíme oheň kedykoľvek. Potrebujeme suchšie veci na to. Suchšie paličky alebo tak. Ten kartón z uholnatený má veľkú výhrevnosť, vie zapaliť aj tenšie paličky a potom sa rozduchá oheň. Tak. Teraz si skúsime spraviť oheň z prachnovca pomocou prachnovca. Či sa nám to zapálí, či začne tlieť alebo nie. Takže si našúchame kúsok prachnovca. Aj to by sa nám malo chytiť bez problémov. Áno, už sa nám chytilo. Tak. Dobre nám to tlie, môžeme pridať opäť nejaké suché listie, raždie a môžeme rozduchávať oheň, ktorý by sme určite rozduchali. Tak. To bol prachnovec, servítka a kartón upravený pyrolízou. Teraz skúsime to paperie, také jemné z tých rastlín, či sa nám chytí, a priamo skúsime zapaliť aj brezovú kôru. Prachno z listia teraz s tým šúchaním alebo opa. Ešte keď sa nám stane to, že nevieme zapaliť, tak to bude asi kvôli vlhkej zemi alebo a takéto suché veci, napríklad ten kartón alebo takéto prachno, nie prachno, ale tá huba do seba saje vlhkosť, veľmi rýchlo sa môže stať, že nasaje vlhkosť, tak by sme mohli použiť nejakú podložku, buď nejaké drevo alebo kôru z nejakého stromu položíme, aby takto. Tak. No a skúsime zapaliť kôru, tú jemnú, aj s tým papierim z rastlín. Môžeme teraz si môžeme urobiť tú fintu, takú menšiu, že si našúchame z toho kovu. Už nám to horelo. Len tá doštička. Musíme to stihnúť. Nám horí, to je tá brezová kôra teraz. To papier je len na to, aby sa zapalilo a potom tá brezová kôra sa rýchlo zapalí už od otvoreného ohňa. Mohli by sme priložiť opäť nejaké suché listie, suchú trávu alebo niečo, dažde a máme ohníček. Takže funguje to.
urobiť si oheň pomocou takéhoto kresadla alebo nejakého iného nie je žiaden problém. Keď si urobíme ohníček, potom si môžeme upiecť húbku. Napapať sa, mať plnú energie a ďalšie zdolávanie našich veľkých hôr alebo lesov alebo čokoľvek iného, na čo tú energiu potrebujem. A idem pohľadať kamaráta, lebo niekde zabludil. Musím to urobiť veľmi rýchlo, než zajde 10 km niekde inde, a inde o 20 km ďalej.